Ten potlesk počujeme až sem k nám, až sem k nám. Opäť si vydýchneme. Takže to bol taký trojmix skladieb, ako sme spomínali, Mystic Party, Space a Small Roulette. A prichádzame k čomu? Prichádzame takému môjmu obľúbenému bodu napríklad. Napríklad. Pretože ja to tak s obľubou hovorím, že keď som túto skladbu spieval, spieval ju pôvodne Anička. Spieval, skladal, nie? Bože, keď som túto... Opravujeme. Opravujeme. Keď som túto skladbu skladal a spieval Anička, bola nádherná a ja som veľmi rád, že aj v novodobom prevedení, keď ju spieva Ivanka, je rovnako nádherná a ja si ju veľmi rád vypočujem, takže dúfam, že sa vám bude páčiť tak ako mne. Druhého albumu Maduár a Prosba. Skladám z holubých pier. Čakám na znamenie, ja viem, že ma pochopíš. Nevrám láske nie, aj keď jej neveríš. Láskou spútaná v objatí tvojich pier. Krásne zúfalá sa púšťam do tajných hier, vášňou spálená. Som popol, ktorý tlie, nocou zmámená, tajomstvom dvoch prosí. Môj plameň v srdci však rozum neuhasí. Neprestanem ľúbiť, verím, že to zmysel má. Aj rúža má trne, už viem, čo to znamená. Ďakujeme veľmi pekne, Ivanka. Nielen teda Ivanke za úžasné prevedenie tejto skladby, ale ďakujeme aj Lacimu za úžasný klavírny doprovod. Vždy ho rád počúvam. Takže super, ešte raz poprosím veľký potlesk pre nich dvoch. Ďakujem pekne.